No, takže som rada, že ste navštívili naše občianske združenie a teda vidíte, ako u nás mladí plnia si svoje sny a túžby. Sme radi to, že sa nám podarilo možno ako prvý vybudovať tzv. Medzigeneračný dom, pretože medzigeneračné domy sú bežné v celom svete, kde je vlastne starostlivosť od narodenia po smrť. Vzhľadom na to, že máme problém s priestormi a teda náš priestor je limitovaný, tak vlastne u nás funguje denné materské centrum, kde dochádzajú mamičky s deťmi. Potom je to denné pobytové centrum pre týchto klientov, ktorí vlastne sú doma vychovávaní u svojich rodičov. Nachádzame sa vo fit centre, kde máme teda fyzioterapeutku, ktorá sa stará o toto fit centrum. Tým pádom, že keď nemôže ísť napríklad na žnienku, snažíme sa posilniť to, čo potrebujú, hlavne ruky, aby sa dokázali same preniesť z postela na vozík a takto. Na tomto prístroji môžu vlastne pokúsiť, ako vlastne tá chôdza vyzerá v stoji. Na tom prístrojte vaši mogą wypróbować, że jak właśnie... Potom môže vlastne ten človek pomocou tohto prístroja sa pohybovať po miestnosti. Slúži hlavne jodu. Ukážeme si to, ako sa nám dokáže. Ten má na pomoc tieto zadné uchytky, kde vlastne môže pomocou nich smerovať, usmerňovať jednotlivý pohyb. Teraz sa nachádzame v priestoroch denného centra Radosť, domov sociálnych služieb, alebo skrátka DSS. Toto centrum vzniklo 1. januára roku 2007. A ide v podstate o denný stacionár pre handicapovaných klientov, ktorí sú s kombinovaným postihnutím s prevahou telesného postihnutia. Toto je chránená dielňa. Tu sa vlastne každé ráno stretávajú naši klienti a majú spoločnú činnosť. Spolu s opatrovateľkami vyšívame spolu pohľadnice, čistia črepníky, učia sa maľovať črepníky a používa sa tu servitková technika, čiže vlastne aj vystrihujú motívy zo servitiek a učia sa to lepiť na črepníky. Praktická škola slúži na prípravu žiakov na pobyt v domácnosti, aby sa vedeli obslúžiť na samoobslužné činnosti, domáce práce a podobne. Štúdium je 3-ročné. Ukončené je vysvedčením o absolvovaní praktickej školy. Čiže nie je maturita, ani žiadne záverečné skúšky nie sú. Je to mimoškolské zariadenie a slúži nielen pre našich klientov, ale chodia aj deti, ktorí vlastne sem nepatria a sú zdravé. Ale aj hudobná výtvarná. Vítam vás v mene prijímateľa projektu Otvorený priestor integrácií, v mene Parku kultúry a oddychu, ale zároveň, keďže som členkou projektového tímu, tak myslím si, že tie kompetencie môžem mať na to, aby som vás tu privítala a veľmi sa teším, že v takom hojnom počte ste tu prišli, že ste akceptovali naše pozvanie, že ste akceptovali tému seminára, ktorý sme nazvali Terapie a praktické zručnosti, priama cesta k integrácii. A tým pádom prichádzam vlastne konkrétne aj k dnešnému stretnutiu a k pracovnému programu. Tému, tak ako sme ju zadali na seminári, myslím si, že je dostatočne široká, aby každý z vás, každý zástupca svojej organizácie sa v nej jednako našiel a jednako vedel tu odprezentovať svoju činnosť, svoje zariadenie, svoj pohľad na veci, svoje skúsenosti, aby ste sa o ne navzájom podelili, pretože tak ako znie názov seminára alebo názov celého projektu Otvorený priestor integrácií, naozaj tento projekt by mal vytvárať otvorený priestor pre všetky subjekty, ktoré sú zaangažované v projekte a pre všetkých vás tak na našej strane Tatier, ako aj na strane poľskej, a preto vítam medzi nami aj zástupcov Poľska, poľskej skupiny. Dobrý deň, tak moje meno je Lucia Marcinová. Aby som sa novo troška predstavila, tak som liečebná pedagogička.
Svoju vlastne celú prácu mám zameranú na deti, nakoľko deti ma veľmi priťahujú, aj práca s nimi. A 10 rokov pracujem v detskom domove v Prešove na Požiarnickej ulici. Nová forma náhradnej starostlivosti je profesionálna rodina, kedy deti sa dostávajú do profesionálnych rodín, čiže sú vychovávané v rodinnom prostredí. Profesionálni rodičia sú na to pripravovaní, jednak prípravami pre profesionálne rodičovstvo, majú vzťah k deťom a tieto deti vlastne majú šancu potom vyrastať v rodinách. Občianske združenie Barlička vzniklo ako z iniciatívy rodičov telesne postihnutých detí, ktoré boli integrované na základnej škole na ulici Prostejovskej. A tam sme v roku 1995 založili klub rodičov telesne postihnutých detí. Na Prostejovskej ulici, kde vlastne sme nemali svoj priestor, stretávali sme sa len ako v klubovni, teda tam, kde boli naše deti rehabilitované. Ale potom v roku 2002 sme získali prvý nebytový priestor v meste na Jarkovej ulici v bývalom katolíckom kruhu, kde nám vtedajší dekán rímskokatolíckej cirkvi prenajali jednu miestnosť. A tam sme boli rok a po roku, v roku 2003 sa nám podarilo získať jeden pavilón základnej školy na ulici Matice Slovenskej, ktorý síce bol v dezolátnom stave, pretože nemal ani jedno okno, nemal ani jednu toaletu. Bolo to síce veľmi ťažké, všetci ma od toho odhovárali, ale ja som si vtedy uvedomovala, že máme strechu nad hlavou. Akúkoľvek, ale strechu nad hlavou. Vzhľadom na to, že sme špecifická organizácia, že sme tam rodičia spolu s našimi deťmi, tak vlastne my strašne veľa vecí robíme svojpomocne a teda aj tú rekonštrukciu sme začali svojpomocne. Takže ja budem menej možno hovoriť. Zastupujem tú spojenú školu internátnu, sídlime na ulici Masarykovej, to znamená, sme v podstate susedia s týmto združením. Tu v podstate na tomto školskom dvore, to je aj náš školský dvor. Zaoberáme sa výchovou a vzdelávaním tiež mentálne aj viacnásobne postihnutých detí, aj mládeže. Viacnásobne tým myslíme aj telesne, zmyslovo a inak postihnutých. Vítam aj poľských kolegu na Slovácku, takže moja prezentácia je zameraná na jedinca s ťažkým zrakovým postihnutím, ktorého trošku predstavím vám. A pomôžem si ja s takým sluchadielkom, takže dúfam, že to nebude vás rušiť. Mám tu aj takýto výrok, že moji učitelia neovládali bodové písmo, ja som nedokázal čítať bežné texty. Je to taký typický príklad toho, ako niekedy, a možno, že aj teraz, študenti sú integrovaní a nevždy je to to, čo je to práve orechové. Práve my ako Únia poskytujeme alebo ponúkame určité služby, ktoré by sa mohli, takéto formy nedorozumenia by mohli byť kompenzované. Vekom podmienené degenerácie makuly, mnohí ste sa stretli, že nejaké vaši rodiny príslušníci chodívali na nejaké injekcie do očí, to sa snažia spomaliť tento priebeh choroby. Potom sú to nejaké následky diabetu mellitu a rôzne časté katarakty, zelené zákaly a tak ďalej.